Pepek na baník. Ztratila reč. Aká som krásna, ja viem. Ja viem. A ja som Pepeková žena. Moja žena, jasná, ja som zabudol. Kam ide ščierny? Čo chceš ty kokoť? Čo sa v kokote pozeraš? Ja som kokote pozeraš. Ja chcem robiť ten vysoký hlas, čo je mladšie. No. Tak počkaj.